Keď by Rolls-Royce robil plachetnice, volal by sa Halberg Rassy a vlajkovalo tejto švédskej značky je 69. Dĺžka takmer 22 metrov a kokpit, ktorý sa snažili posunúť čo najviac k stredu lode. Prečo? Lebo na vlnách je to najstabilnejšie miesto. Kormidlá sú tak ďaleko od seba, že keď sa chceš baviť s druhým kormidelníkom, potrebuješ vysielačku. Plachty sa ovládajú elektricky, kicking má na starosti hydraulika. Interiéru dominuje priestranný a mega pohodlný salón. Čo ma prekvapilo bolo, že v geli nie je plynový sporák, ako sme pri plachetniciach zvyknutí, ale indukčná doska. Prečo? Lebo plynová bomba sa minie rýchlejšie ako elektrika. Hlavne keď máš vo výbave generátor a 2300 litrov nafty. Kajuty máme k dispozícii 4, pričom majiteľská je na korme lode. Kto si zažil kajutu v špičke počas plavby na vlnách, vie, prečo to tak je, lebo si už zažil krátku levitáciu medzi madracom a stropom. Master bedroom je fakt parádny. Že tu máš klímu, odsolovač, pračku a sušičku je asi samozrejmosť. Na prehliadke bolo pár Nemcov a hundrali, že tak veľká a drahá loď a také plýtvanie priestorom. Nepochopili pointu. Toto nie je loď na čarter, toto je majiteľská loď. A ty nepotrebuješ priestor pre 12 kamarátov. Už 4 kajuty sú veľa. Ak na svoju loď budeš brať po 12 ľudí, rýchlo sa ti minú kamaráti a ty nebudeš mať svoj kľud. Čo naozaj potrebuješ je pohodlie a úložný priestor. No a ozaj, cena z DPH 6,1 mega.